Ďakujem pekne. Ja som pôvodne chcel a mal hovoriť o výhodách a cieľoch občianskej ústavy, ale o občianskej ústave ja hovorím veľa a často a budem hovoriť veľa a často. A skôr ma to, čo tu bolo povedané, inšpirovalo teraz k trošku opačnému princípu. Ja ako síce zastanca, podporovateľ, obhajca samosprávnej demokracie a občianskej ústavy vám tu budem robiť takého advokáta diaboli. Pre mňa je myšlienka občianskej ústavy a priamej, respektíve ja tomu hovorím skôr presnejším názvom samosprávnej demokracie, veľmi revolučným počinom, na ktorý nie som si istý, či sme pripravení. Či je na to pripravená nie je táto spoločnosť, ale dokonca aj my tu v tejto miestnosti. To neznamená, že by sme teraz mali rezignovať. Naopak, bez veľkých ideí a vízií nie je možné presadiť nič. Ale to znamená tak trošku skôr úvahu k nám samým, čo treba všetko, aby sme si uvedomili, aká je to obrovská práca a čo všetko treba ešte urobiť, aby sa tieto myšlienky naplnili. Preto nezapriem v sebe historika a začnem takým malým historickým exkurzom. Aké sú naše tradície? Tradície demokracie a spravovania spoločnosti. Bohužiaľ, keď sa pozriem na vývoj od začiatku formovania slovenskej spoločnosti, tak v tých hlavných prúdoch nevidím nič, čo by sa len trošku pripodobovalo na tie ideály, ktoré sledujeme. Naopak, my sme boli vždy zaťažení na silno autoritatívne osobnosti. Počnúť s Ľudovítom Štúrom, ktorý vystupoval v tom svojom hnutí ako veľký autokrat. Mal oproti sebe značnú opozíciu. Už mladý Janko Francisci mu vyčítal, že nás všetkých len za holie mašiny drží. Že s nimi neráta ako so sebarovnými a navrhoval mu skôr trochu liberálnejší prístup, čo Štúr vehementne odmietal. Rovnako mal veľkého oponenta v Samuelovi Štefanovičovi. Kto z vás pozná Samuela Štefanoviča? Takmer sa nedostal do našich dejín, hoci to bol skutočný hrdina slovenského povstania. Človek, ktorý sám odzbrojil jednu maďarskú stotinu, človek, ktorý sa vyznačoval veľkým progresívnym myslením a v neposlednom rade to bol vlastne prvý sociálny demokrat, ktorý bol aj kvôli tomu vypudený z Martinského centra Slovenskej národnej strany, ktoré neuznávalo žiadne takéto, ani liberálne, nie to ešte sociálno-demokratické idei. A Štefanovič napísal taký malý spisok o slovenskom povstaní, ktorý je takým trošku oproti Dohnányho svedectvu, takým trošku disidentským pohľadom na to, aké bolo to slovenské povstanie. Opisuje tam vznik Slovenskej národnej rady, ktorá bola založená v jednej zaplúvanej viedenskej krčme 16. septembra 1848, čo nie je dôležité, ale dôležitý je ten priebeh. Štúr tam prišiel s nejakou ideou, nastolil toto treba, toto treba, toto, toto, toto. A vystúpili dvaja ľudia. Jeden sa volal Ivanov, takisto dnes úplne neznámy človek, a začal hovoriť, no dobre, že tu je založený nejaký orgán, to je fajn myšlienka. Ale ako to máme premyslené? Čo ďalej? Chceme do povstania? Máme zbrane? Máme na to peniaze? Kto nás podporuje? Sme dohodnutí s cisárskou Viedňou, že keď sa postavíme na jej stranu, že máme nejaké záruky, nejaké kompenzácie? Viete, čo s ním urobili? Vyhodili ho. Vyhodili ho dvermi s krčmi a nahučali na neho ako na zradcu. A Štúr bol prvý.
Potom prišlo memorandové zhromaždenie v roku 1861. Slávna udalosť, od ktorej sme si pripomenuli nedávno 150. výročie. V tej atmosfére vystúpil Ján Palárik, ktorý bol neskôr jedným z ideológov opozičnej Novej školy slovenskej a začal spochybňovať tie metódy. Hovorí, že by sme sa mali pokúsiť predovšetkým najprv o dohodu s Maďarmi. Lebo raz sme tých Maďarov už podrazili, keď oni robili fakticky z ich pozície alebo z hľadiska vtedajšieho vnímania Európy vlastne revolúciu a my sme boli vlastne na strane kontrarevolúcie. A že v tých maďarských politických kruhoch sú síly, ktoré by nás boli schopné podržať. A že by sme mali presadzovať aj trošku iné témy. Ako neskôr presadzovala Nová škola Slovenska, ako emancipáciu žien, emancipáciu Židov a podobné záležitosti. Palárikovi nedovolili dohovoriť, strhli ho zo stola a vyhodili ho z rokovacej sály. Potom prišiel Baťko Vajanský, Capo di tutti capi, osoba, za ktorou sa chodilo s predklonom. Ľudia sa báli vstupovať do miestnosti Národných novín a chodili tam za kýmsi strachom, hoci Vajanský nemal žiadnu politickú funkciu. Bol to duchovný vodca, hoci existovala Slovenská národná strana so svojím predsedom, ale hlavnou osobou v Slovenskom národnom hnutí nebol predseda Slovenskej národnej strany, ale Vajanský bez akejkoľvek politickej funkcie, ktorý mal na prste veľký prsteň, ktorý mu pri vstupe do miestnosti boskávali, ako kmotrovi. A ten Vajanský sa o vás naozaj dokázal postarať ako kmotor. Vybavil vám miesto, prácu, postaral sa o vašu rodinu, čokoľvek. Ale museli ste poslúchať. Ak ste neposlúchali, tak sa s vami porátal podobne ako s Antonom Bielekom a desiatkami ďalších, ktorých donútil, keďže to bol národovec a nemal inú šancu zamestnať sa niekde inde ako v tej Martinskej Tatrabanke, donútil ho k emigrácii. Teda nielen Maďari, ale aj my sami sme vypudzovali z toho svojho prostredia nejaké opozičné prúdy. Nehovoriac o tom, že si Vajanský jednoducho Vajanský v komunikácii bol veľmi nepríjemný a svojho oponenta neraz zbil vychádzkovou paličkou. Pred Hanou Gregorovou si odplul za to, že ako prvá nosila nohavice. Bol proti demokracii, bol proti liberálom, bol proti novým technologickým novinkám, bol proti evolúcii a okrem toho bol spojený aj s korupciou, keďže Národné noviny dostávali od ruskej vlády 5000 rublov ročne, z čoho jednoducho uhorská vláda celkom, dá sa povedať, racionálne ich upodozrievala z toho, že sú platení a fakticky boli platení inou vládou. A bol to Vajanský, ktorý prvý navrhol antisemitské opatrenia, ako prvý navrhol, aby Židom odobrali obchody. Čo potom ľudáci Tuka, Mach a ostatní hojne využívali a odvolávali sa na to počas vojnového slovenského štátu. A aby som to završil, náš posledný veľký, alebo zradu veľkých hrdinov, Milan Rastislav Štefánik. Keď sa rozhodovalo o budúcnosti našej spoločnej s Čechmi, o budúcom Československu, Štefánik bol rezolútne proti tomu, aby to bola republika, a aby to bola republika demokratická, teda aby tu bola parlamentná demokracia. A hovoril, že Slováci na to nemajú. Musel ho Masaryk prehovárať, aby vôbec došlo k tomu, čo mu došlo, aj keď to pre Slovákov aj tak výhodné nebolo, ale prakticky ten Štefánik nechcel ani len to. Hovorím to preto, že a nehovoriac a poďme do dnešných dní od Mečiara cez Fica až po našich autokratov. Proste toto sú naše hlavné tradície. Hlavné tradície slovenskej politiky nie sú vôbec demokratické. Ak chcete hľadať tradície, na ktoré môže nadväzovať naše hnutie, treba ich hľadať skôr u uhorských jakobínov. Tam boli také prvé záchvevy
toho, čo sa pod demokraciou vôbec rozumie, alebo malo by sa rozumieť. Napokon, keď sa tu spomínal Rousseau, tak pri Rousseauovi by sme mali hovoriť o tom, že to nielen, že bol jeden z prvých zástancov priamej demokracie. Inak, Rousseau tvrdil, že žiadna iná demokracia okrem priamej neexistuje. Toto bol pôvodný osvietenský koncept. Od tohto by sme sa mali odraziť. Oni si nepredstavovali demokraciu ako klasickú parlamentnú demokraciu s politickými stranami. Tí osvietenci tvrdili, a to bol základný spor v osvietenstve medzi demokratmi a aristokratmi. Demokrati dôverovali ľudu, nepovažovali ho za dokonalý, ale dôverovali mu a hovorili, že jedine ľud môže rozhodnúť o tom, čo treba robiť. A aristokrati, tí hovorili, ale ľud sa do všetkého nerozumie. Ľudu nemožno dávať všetky veci na rozhodovanie. Ako to súvisí s dneškom, keď tzv. Demokrati, či už kresťanskí, liberálni alebo akýkoľvek iných z politických strán, hovoria to isté. Že ľudu nemožno dať na rozhodovanie zložité otázky. Ale na čo sú tam potom tí politici? Ak hovoria, povedzme, že Lisabonská zmluva je príliš zložitá na to, aby ju ľudia pochopili. Tak ak im ju nevedia vysvetliť, tak nech idú do čerta. Pretože tí politici sú práve tam od toho, že sú komunikátori, že musia vedieť tieto veci vysvetliť. A tak je to aj so všetkými ostatnými ideami, ktoré potrebujeme na to, aby zlepšili náš život. Priama demokracia samozrejme nie je a nemôže byť samoučelná. Ak tu bola položená otázka, aký by mala mať cieľ, žiaden. Priama demokracia nemôže mať cieľ, ináč sa formalizuje. Ináč dopadne ako referendum o Európskej únii, ktoré referendum v skutočnosti nebolo. Vieme veľmi dobre, že všetky politické strany dokopali tých voličov a podľa mňa tam bol ešte aj volebný podvod, aby to tesne preliezlo. Toto nie je referendum. Toto nie je rozhodovanie, keď máte niečo potvrdiť, keď máte potvrdiť niečo, čo si kabinetne vymyslia politici. Priama demokracia nikdy nemôže mať ten nejaký vytýčený cieľ, k čomu chceme dospieť. Ale tam sa začína aj nebezpečenstvo. Hovoril som, že vám tu budem robiť advokáta diaboli. Isté, že tento druh demokracie je to, čo si želáme všetci. Ale väčšina nemusí byť tým najlepším radcom pri riešeniach problémov. Väčšina si môže napríklad odhlasovať, aby Rómovia išli do plynových komôr. Samozrejme, že dnes môžeme povedať, že je to fakticky nemožné, lebo sme viazaní nejakými medzinárodnými záväzkami, chvála Bohu. Ale priama demokracia nemôže byť všeliekom bez toho, aby sme sa k tomuto ideálu dopracovali trošku zložitejším spôsobom ako nejakým hlasovaním o niečom, pretože tá demokracia nie je len hlasovanie. Demokracia je preto ja používam ten termín samosprávna demokracia, lebo je podľa mňa presnejší. Demokracia nie je len hlasovanie, demokracia je samospráva. V tom najširšom slova zmysle. A ak my nebudeme mať, jednoducho, ak nebudeme v prvom rade pracovať s občanmi tak, aby tieto veci pochopili, aby mali na nich záujem, tak ani tá priama demokracia nám nemusí priniesť také výsledky, aké očakávame. Pozrite sa, ja keď som rozbiehal, respektíve keď sme rozbiehali iniciatívu za občiansku ústavu, stretávame sa najčastejšie medzi jednoduchými ľuďmi s takými otázkami, a čo mi to prinesie? A čo z toho bude mať ja? On nepotrebuje vedieť, že pre neho je irelevantné, že on si bude rozhodovať o tých veciach. On vám dokonca povie, na čo, ja nechcem. Sú tam tí politici, sú za to platení. Ak sa spýtate
Ak by sme robili prieskum, či naozaj väčšina obyvateľov chce tú takúto možnosť, neviem, ako by dopadol. Ale to nie je argument proti zavedeniu priamej demokracie. Naopak, musíme si uvedomiť, že to, čo požadujeme, je možnosť. Aj v participatívnej demokracii ide o to, že tam nie ste povinní zapájať sa do všetkých tých rozhodovacích procesov a napokon skúsenosť ukazuje, že sa na takýchto projektoch väčšinou nezúčastňuje viac ako 20% ľudí, ale majú možnosť sa k tomu vyjadriť. Niekto im tú možnosť dal a nikto im ju neberie, nikto im to nezakazuje. To je veľmi podstatné. Tá druhá vec je, akým spôsobom dosiahneme taký stav spoločnosti, a to je, myslím, oveľa dôležitejšie, ako rečniť o tom, na čo máme právo, lebo my vieme, na čo máme právo, ako dosiahnuť ten stav spoločnosti, kedy si to tá spoločnosť bude uvedomovať, kedy bude na takej výške, aby bola schopná zvládnuť tieto veci. Hovoril som, že vzhľadom na tradície slovenskej spoločnosti máme pred sebou skutočne veľký kus cesty, lebo ľudia majú radi autokratov a na Slovensku zvlášť. Ale boj za samosprávnu demokraciu a za občiansku ústavu má v sebe dnes oveľa dôležitejšie posolstvo ako boj za to, aby sa ľudia mohli rozhodnúť. Je to v podstate boj o samotnú záchranu demokracie. Už tu bol spomínaný Keller. Áno, dnes je oveľa pravdepodobnejšia možnosť nie návratu fašizmu, ale povedal by som konštituovania nejakého totalitárneho režimu, s ktorým nemáme vôbec zatiaľ žiadne skúsenosti, ktorý bude mať samozrejme fašizoidné črty. Lebo on nemusí vôbec prísť od tých extrémistických pravicových skupín, ktoré má polícia zatiaľ viac menej pod kontrolou. No, povedzme. Ale vieme, že proste ľudia s fašistickým zmýšľaním sedia priamo v parlamente. Tešia sa pozornosti médií a politických elít. Hovoria jazykom fašizmu a každý to považuje za normálne. Toto je to krajné nebezpečenstvo, ktoré bude napokon stúpať s pribúdajúcimi problémami, ktoré táto kríza prinesie. Pretože táto kríza nie je len krízou ekonomickou, nie je len krízou finančnou, je krízou a čoskoro bude aj krízou ekologickou, čoskoro začneme pociťovať všetky následky toho, ktoré sa v akademických kruhoch riešia už 20 ročia, ale politici a niektorí ekonomickí analytici alebo novinári až smiešne nám tu predkladali za uplynulých niekoľko rokov tézy, akože už je po kríze, už je všetko v poriadku. Proste to je zásadné nepochopenie toho, čo sa deje. To, čo sa práve deje, nie je niečo, čo sa dá prirovnať, ako sa to najčastejšie pripodobňuje ku kríze z 30. rokov minulého storočia. Tá kríza, ktorá nás čaká, sa skôr dá prirovnať ku kríze, keď sa rozpadala Rímska ríša. To nie je skôr kríza, ale je to zmena civilizačnej paradigmy, ktorá bude bolestivá a ktorá nebude trvať v nejakom cykle 4 rokov, 5 bežného krízového, bežných takýchto krízových postupov, ale ktorá bude trvať oveľa dlhšie a bude mať charakter skôr takého pozvolného pádu. A pripraviť sa na toto všetko, pripraviť na to spoločnosť v dnešnej etape, aby politik hovoril ľuďom, že vlastne dobre už bolo, je samovražedné. To vám neurobí nejaká priama demokracia. Ani parlamentná, ani žiadna. V dnešnej ére je oveľa lákavejší silný vodca, ktorý údajne všetko vyrieši, aj keď vyrieši veľké prd. Ja tu len upozorňujem na to, na problémy, ktoré pred nami stoja. Vôbec to nie je také jednoduché, že predložíme občanom koncept a oni nám ho podporia, lebo veď všetci niečo chcú. My musíme sa k ním dostať práve aj takými chlebovými otázkami. Keď v poslednom čase vysvetľujem jednoduchým ľuďom občiansku ústavu, tak je jasné, že proste mi neskočia na také veci ako nezávislí poslanci,
väčšia transparentnosť a podobne. Na čo? Im to musíte vysvetliť spôsobom, ktorý je pre nich podstatou a že občianska ústava, samotný proces schvaľovania občianskej ústavy a tak povediať založenia druhej republiky má sledovať jediný cieľ. Tento štát so svojimi inštitúciami nedokáže zabrániť a nedokázal zabrániť tomu obrovskému masovému rozkradaniu systémovej korupcii, nie úplatkárstvu, systémovej korupcii. Nedávno ste možno počuli, veľkopodnikateľ Babiš vyčísloval v Českej televízii, že za posledných 20 rokov sa rozkradli len v Českej republike sa ukradlo asi majetok za 2 bilióny korún, nie miliardy, bilióny. Ak by sme to len veľmi zjednodušili na Slovensku, akože v pomere tej tretiny, že na Slovensku to bola len v úvodzovkách len bilión, tak to je niekoľko štátnych rozpočtov. Dokonca aj vicepremiér Mikloš musí súhlasiť s tým, že ročne sa ukradne prostredníctvom korupcie zo štátneho rozpočtu tretina. Vlastne výška deficitu. A keď nie sú žiadne nástroje, žiadne legislatívne nástroje na to, ako to riešiť, tak to znamená, že musíme prebudovať úplne tú spoločnosť, ale tak, ako to chcú naozaj ľudia. Tak, aby to bolo účinné predovšetkým pre nich, tak, aby to prinášalo výsledky im, tak, aby demokracia bola príťažlivejšia. Dnes demokracia vôbec nie je príťažlivý koncept. My si tu myslíme, že prinášame ľuďom niečo, čo bude všeobecne populárne. Vôbec si to nemyslím. Myslím si, že nás čaká obrovský kus roboty, pretože ľudia, keby sme urobili prieskum, tak ľudia sa skôr spoliehajú na to, že niekto za nich tie problémy vyrieši. To sa týka aj korupcie. Spýtajte sa ľudí, čo chcú riešiť s korupciou. No, poprvé si myslia, že štát je skorumpovaný. Úplne. Všetci sú politici, mafia a tak ďalej. Ale druhé, čo chcú, aby štát tú korupciu riešil. Teda ten skorumpovaný štát. A keď sa spýtate tých ľudí na to, čo si myslia, že je v súčasnosti najlepšou životnou filozofiou, tak podľa prieskumu 2/3 občanov povie, že mať správneho človeka na správnom mieste. Viete, čo to znamená? Alebo ja neviem, či tí ľudia rozumeli tomu, čo hovorí, alebo to znamená, že 2/3 ľudí podporujú klientelizmus, klasický klientelizmus. A týchto ľudí chceme presviedčať, že je pre nich lepšie niečo iné. Čiže ak hovoríme o samosprávnej demokracii, my si musíme zadefinovať, kto sú naši reálni spojenci, podporovatelia, cieľové skupiny v tejto etape vývoja a kto sú naši nepriatelia. A tí nepriatelia budú možno aj na stranách, z ktorých by sme to nečakali. My sme teraz rozbehli jednu takú anketu, zvlášť, aby sme si ujasnili rozloženie síl a dali sme všetkým 150 poslancom otázky týkajúce sa občianskej ústavy a čiastkových vecí s tým spojené. To sú veľmi humorné veci. Ja sa už teším na to, keď to postupne budeme zverejňovať. Ľudia, poslanci, ktorých si ľudia vysoko vážia alebo majú ich za vysoko inteligentných a tak povediať za demokratov, používajú argumenty ako futbal sa hrá vo futbalových kluboch, politika sa hrá v politických stranách. 0 bodov. Otázka, dali by ste občanom viac práv? Na čo? Kto povedal, že to bude lepšie? Toto hovoria ľudia, ktorí omielajú neustále slovo demokracia dokopy a hovoria, že robia všetko v prospech občana. Nemyslíme si, že budeme sa spočiatku stretávať s nejakou masovou podporou. Nemyslíme si, že tie naše idei sú pre tých ľudí až také príťažlivé, aby kvôli ním robili v tejto fáze, povedzme, revolúciu. Nie, my ich budeme musieť presvedčiť
veľmi prácne predovšetkým o tom, že toto je jediné správne alebo najlepšie riešenie ich vlastných problémov. Že cesta autoritárstva je cesta do pekla, tak ako vždy. A že tí silní vodcovia majú silné reči, ale nikdy nie silné riešenia. Len toto, len týmto som vám chcel trošku vyprovokovať. Ďakujem. Ešte by som sa spýtal, sú nejaké otázky na túto kontroverznú debatu od Eda Chmelára? Ja tak narýchlo. Pán Chmelár, bolo to fajn, ale troška ste si vnútorne ste v rozpore, lebo raz ste dával pravdu, že ľudia vedia, vedeli by, a raz ste povedal, že ľudia nevedia, pretože by odsúdili cigáňov a tak ďalej. Aby som to skrátil. Jedno s vami súhlasím. Tento boj o priamu demokraciu musí zmeniť stratégiu boja. Tak, jak Štúr a tak, jak to bolo v minulosti. Už nestačí len o tom hovoriť. My musíme zmeniť stratégiu, a to takú, že musíme sa dostať do verejnoprávnej televízii. My 3 roky bojujeme, dávame poslancom návrhy zbytočné, pretože oni sa nevzdajú svojej moci. My musíme zmeniť stratégiu v tom, že musíme obsadiť slovenskú televíziu, my ľudia, a musíme vzdelať národ, aby ten národ potom vedel sa správne rozhodnúť. Ja som bol 5 rokov vo Švajčiarsku. Švajčiarsky aj sedliak, čo dojí kravu, vie sa správne rozhodnúť, lebo verejnoprávne televízie tam poskytujú dostatok informácií. Čiže moja otázka na vás znie, myslíte si, že netreba zmeniť stratégiu boja, že treba ísť len takto, proste diskusie a tak ďalej? Ďakujem. No, najprv, ja si myslím, že sme ešte príliš na začiatku na to, aby sme hovorili o nejakej zmene stratégie. Najprv by sme tú stratégiu základnú museli poznať do detailov. Čo sa týka verejnej, viete, to nie je otázka len verejnoprávnej televízie, to je otázka kvality verejnej diskusie. Iste. Ja hovorím veľmi často, informovanosť je predovšetkým demokratická disciplína. Bez informovanosti to nepôjde. Je nevyhnutné dnes, ale viete, dnes to už nie je len otázka spoliehania sa na veľké médiá, lebo toto nefunguje a zrejme ani fungovať nebude. Viete, tu môžeme, a sú nejaké techniky, ako vyvinúť, alebo ako zaujať médiá, ako zvýšiť pozornosť médií, ale v prvom rade si nemyslíme, že mainstreamové médiá budú na našej strane. To je ilúzia. Proste tie kanály, niekedy až doslova, cez ktoré budeme musieť prejsť, sú niekde úplne inde. Sú v alternatívnych médiách, sú v sociálnych sieťach, sú v bezprostrednej komunikácii. Sú vlastne v tom bezprostrednom kontakte s ľuďmi, keď už hovoríme o tej priamej demokracii. A síce som nerozumel celkom na začiatku, v čom si protirečím, ale keď nechcete, nemusíte to vysvetliť, lebo ja som nehovoril, neviem, čo ste mali na mysli, že som hovoril, že ľudia vedia. Ja som práve upozorňoval na to, že tá verejná mienka je veľmi, veľmi krehká záležitosť a samo o sebe to nikdy nič nemusí to viesť k riešeniu, k takému pozitívnemu riešeniu, ktoré očakávame. Spomenul ste, že asi 20% ľudí má záujem o veci verejné. Ako týchto 20%, možno ešte menej, každého 10. občana tohto štátu, zapojiť? Máte takú predstavu konkrétnu? Strategickú, či dáko? Viete, my sme teraz spustili petičnú akciu za občiansku ústavu primárne v tejto fáze s cieľom akejsi osvety. Keď už o tom hovorím, prijatie občianskej ústavy znamená
niekoľko krokov, ktoré nemožno vynechať. Ten prvý krok, ktorý pripravujeme už na 17. novembra, je zvolanie občianskeho snemu, ktorého členom sa môžete stať aj vy, ktorýkoľvek občan Slovenskej republiky, ktorý sa zaregistruje na našej webovej stránke www.občianskaústava.sk. A to je priestor, kde treba predkladať prvé návrhy a kde treba vyvinúť iniciatívu na to, aby aj tá politická elita pochopila, že tí ľudia záujem majú meniť veci. Druhá vec a jediná vec, na ktorú potrebujeme parlament, na ktorú ju potreboval aj Island, kde mimochodom už tie veci nie sú len diskutované, už to stojí pred referendum, už je to veľmi ďaleko. Už je tá ústava vypracovaná, už to stojí len pred referendum. Druhá vec, na ktorú potrebujeme parlament, je, aby parlament vypísal voľby do ústavodárneho zhromaždenia. Ústavodárne zhromaždenie má byť ten orgán, ktorý dopracuje konečné znenie občianskej ústavy, ale aj budú prítomní občania, pretože občania môžu vstupovať do tohto procesu fakticky niekoľkokrát. Prvý raz prostredníctvom občianskeho snemu, druhý raz prostredníctvom volieb do ústavodárneho zhromaždenia, tretíkrát prostredníctvom návrhov a komentovania práce ústavodárneho zhromaždenia, ktoré musí byť otvorené a transparentné, a po štvrtýkrát pri samotnom schvaľovacom procese. No a ak to tí ľudia, ako tu aj pán doktor Valach povedal, ak to tí ľudia nebudú chcieť, tak to nebude. A my musíme rátať so všetkými možnosťami, čiže na takéto veci sa treba zvlášť pripraviť, lebo tá slovenská spoločnosť, nie som si istý, či je až tak vybudená na tieto formy priamej demokracie, či chápe tie veci a na čo všetko má právo. My musíme naozaj poznať najprv tých aktívnych a podchytávať tých aktívnych občanov, ktorí prejavia o tieto veci záujem. Tí sú, povedal by som, základňou tohto hnutia. O tých sa možno opierať, pretože tí prinášajú do toho proste tú potrebnú dynamiku. Já souhlasím s tím varováním před těmi různými tradicemi, abychom nepřeceňovali občanskou společnost. Já mám zkušenost s občanskými iniciativami v České republice a jejich vůdcové. No, chtějí být vůdcové. No, nic jiného o ní nejde. Ale podívejte, tady by se chtěl zeptat. Není demokracie, vznik demokracie vlastně popřením tradice předcházející společnosti? Není to, že Španělsku je dneska hnutí rozhořčených, že v Německu je velmi aktivní občanská společnost, popřením jejich tradic, které byly ještě mnohem horší než ty vaše nebo naše. Ty česky taky nejsou žádná velká sláva, že jo? Z hlediska demokracie a liberalismu. No. A neznamená to, že jak my tady teď sedíme, a teď to nerozděluji na Čechy a Slováky, protože to už je minulost, to rozdělení těch malých států v tom globálním kapitalismu, to opravdu jsou globální procesy. My musíme mluvit o evropské veřejnosti. Není to vznikání nové tradice. To, co tady teď děláme třeba. Teď i ani ta francouzská revoluce nezačala tím, že 100 000 lidí vyběhli do ulic. Ta začala tím, že se scházeli ti lidé v těch literárních salonech a začali spolu diskutovat. Není to vlastně tohle začátek nové tradice, která by nám mohla dát naději? Počuť ma? Dobre. Určite áno, len som upozorňoval na to, že je to zdlhavý proces. To bol výborný príklad s tými salónmi, pretože vlastne v tých salónoch vznikala neskôršia verejnosť. A aj my tú verejnosť v tom pravom slova zmysle fakticky len musíme obnoviť. A viete, ja tomu hovorím často tak, že my potrebujeme drobné víťazstva. Zatiaľ jediný úspešný občiansky projekt, kedy občianske skupiny dosiahli, že sa parlament musel zaoberať ich iniciatívami, bolo, keď hnutie Greenpeace zozbieralo 100 000 podpisov proti ťažbe uranu a dosiahli zmenu určitého zákona a trvalo im to 2,5 roka a boli zúfali. A dnes, ako mi hovorili, by si to rozmysleli, či by do toho išli, lebo to považovali za niečo strašne ťažké a proste stretli sa až s nenormálnym nepochopením.
My musíme ľudí presvedčiť, že to má zmysel. Ľudia dneska neveria ani referendum. Vieme, presne s tým súhlasíme, to je jedno zo základných podmienok odstránenia kvóra referenda. Ľudia nepochopia, a keby aj pochopili, tak v podstate nebudú dôverovať tomu inštitútu, lebo stále budú mať túto v podvedomí, že všetky referendá zlyhali. Inštitút referenda je tak sprofanovaný na Slovensku, vy ho nemáte, ale u nás je tak sprofanovaný, že zachrániť ho môže len odstránenie toho kvóra. Aby tí ľudia pochopili, že tak, ako keď príde do eurovolieb 17% voličov a je to platné, tak... Už má ani... Mikrofón nechce počúvať. Nikto, kto doteraz nemal možnosť... Áno. Iba takú dve, tri malé reakcie na ten váš príspevok tu, že Slovania už mali svojho času demokraciu, nikto na svete ju nemal. Opisujú ju viacerí letopisci, Arabi z Rímskej ríše, Grékovia to opisovali, že Slovania nemali radi vládu človeka nad človekom od 2. storočia až do 10. Mená si nepamätám, to by bolo na dlho, ale samo Chalúbka to opísal v básni Morho. Tam to je. Potom ste spomínal toho Vajanského. Ja viem o vašej aktivite ohľadom Palestíny. Vy v dnešnej dobe kľudne môžete dostať nálepku antisemitu a nikto sa s vami ani nebude baviť. Už nie o nejakej samosprávnej demokracii, keď dostanete túto nálepku. Sú aj ďalšie mená, o ktorých by ste vy netvrdil to isté, čo o Vajanskom. Povedzme, boli Matej Bell písal škaredo o bratislavských Židoch, Dostojevský, a vy si vyberiete Vajanského. A takých je XY. A potom ešte jednu poznámku by som mal ohľadne toho Štefánika. On chcel vládu dobra. A ak to jeden človek sám utiahne, tak prosím. Neviem, či ma bude takto... Dobre. Akýkoľvek názor je legitímny, aj vláda dobrá, ale prosím vás, to už nie je priama demokracia. Vy tu môžete, viete, vychádzať zo sama Chalúbku a týchto, áno, ja poznám tie letopisy, Prokopios a tak ďalej, ale viete, to je trošku romantizujúca predstava. Občiny, slovanské občiny boli iste veľmi zaujímavou formou diskusie, ale tam panovali dosť výrazné hierarchické vzťahy a rozhodne to nemôžno brať ako vzor. Môžeme hovoriť o nejakej tradícii, ale stávať dnes na tom je trošku ahistorické. A čo sa týka Vajanského, ja tu naozaj nechcem robiť historické prednášky, ale povedzme si jednu vec. Súhlasil by som s vami do tej miery, že antisemitizmus bol nosnou témou slovenskej spoločnosti až do tých 40. rokov v mainstreamových kruhoch bez rozdielu. A malo to svoje isté príčiny a v tom antisemitizme sa predbiehali, povedzme, tak Hlinka, ako aj Milan Hodža, to bolo jedno. Ale neviem, čo ste tým chceli povedať. Pretože ja som nehovoril len o Vajanského antisemitizme, ktorý bol trošku výraznejší ako len nadávanie na Židov. Ako hovorím, on bol inšpirátorom antisemitskej legislatívy počas vojnového slovenského štátu. Ale čo je v tomto kontexte dôležitejšie, prečo som spomínal Vajanského, je, že Vajanský bol z radu práve tých veľmi tvrdých autokratov. Proste to bol človek, ktorý nezniesol iný názor, ktorý, ako som povedal, nie že vykázal oponenta, on ho zbil. Za ňom ste išli. Jeho postavenie by som skôr prirovnal k Ajatoláhovi v Iráne, pretože on nemal politickú funkciu, iba duchovnú, a pritom mal vyššiu moc. A rozhodoval o všetkom. Čiže toto vy môžete vnímať Vajanského, aj napríklad ja ho vnímam ako predovšetkým veľkého novinára, ale z politického hľadiska ako jeden, keď si uzavrieme celý ten rad vodcov, nikto nespochybňuje zásluhy Štúra, Vajanského, Štefánika pre rozvoj slovenskej spoločnosti.
Ale čo si musíme uvedomiť, že toto nie sú ľudia, na ktorých by mohla vyrásť tradícia samosprávnej demokracie. V žiadnom prípade. Práve na to som poukazoval. My ju nemáme a vlastne vy ste toho trošku aj svedectvom, keď bránite Štefánika tým, že on chcel vládu dobra. No tak si trošku ozrejmime, čo chceme. Či chceme vládu ľudu alebo vládu dobra. Lebo vláda dobra to je dokonca až teokratická vláda. A nie v pravom slova zmysle vláda ľudu, ktorá sa riadi nejakými princípmi samosprávnej demokracie. Čiže my musíme vedieť, na čo chceme nadväzovať. A ja som popísal tú situáciu, že tých možností, tých tradícií v tomto smere nemáme veľa. Paradoxne najviac ich je medzi uhorskými jakobínmi, ako bol Jozef Hajnovič, ktorí sa až tak veľmi národne neprejavovali, ale ktorý predovšetkým prvý návrh ústavy na Slovensku pochádza z augusta 1793 práve od týchto jakobínov. To boli radikálni zástancovia demokracie, ktorí riešili celkom iné veci ako potom národné hnutie. Ešte posledné dve otázky tu pána potom. Ja mám takú otázku pre nás, možná pre všetkých. Ako využiť fakt, čo ľudia poznajú, volebný systém, ktorý je tu, ktorému ako tako doverujú, lebo ho poznajú, zároveň to vrchnosť povoluje, podobne tvorivo, ako třeba toho využil Paliho Kapurková alebo Matovič v pláne B zamýšľa využiť. A zároveň, aby sme oslovili, povedzme, tých 20% nebo 10% nebo 5% ľudí osloviť pre podporu prvkov priamej demokracie. Dávam tu takú otázku, na ktorú by sa možná dneska mohli pokúsiť zodpovedať ju. Pragmaticky ťah na bránu. Ako získať politickú moc? Ako, ja vám poviem, Matovič plánom B skutočne si, ja som sa s ním rozprával, on tú moc získa veľmi prudko a úspešne. Napriek tomu, že nebude mať žiadne okresné či krajské štruktúry, on proste len dá ponuku na tzv. Osobnosti, o ktorých bohužiaľ bude on rozhodovať. On získa silnú politickú moc. Ako my toho chceme dosiahnuť? No sú to dve rôzne veci. Nemožno obdivovať Matoviča a klásť si za cieľ priamu demokraciu. Áno, a ja som sa rozprával s Matovičom v trochu iných situáciách. Po našich, povedzme, televíznych debatách, kedy Matovič priznal, že on prakticky nevie, čo by s tým robil. On prišiel s ideou nezávislých poslancov. Predstavuje si ako Hurvínek válku. Bude strana nezávislých poslancov. Absolutná blbosť. Z hľadiska toho systému. Ale on to nerieši, či to budeme. On nerieši veci, akým spôsobom zlepšiť stav v tejto krajine. On vám ukáže zoznam stranických nominácií. On vám vie predstaviť niečo, čo v tejto krajine nefunguje. On vám vie povenovať, že všetci politici sú darmožráči, ako by on nebol politikom, že? Ale keď hovoríme o tých konkrétnych riešeniach, tak tam už je veľmi, veľmi slabúčky. A hoci nepochybujem, že on môže získať moc, nepochybujem, že hlavne na vidieku má veľmi silnú podporu, toto rozhodne nie je cesta, ktorou by sme sa mali uberať. Tá naša cesta je oveľa zdlhavejšia a preto aj menej populárna. Viete, každý má nejaké iné predstavy alebo iné možnosti. Odvíjajú sa napríklad aj od finančných možností, ktoré tá občianska skupina má. My sa snažíme oslovovať ľudí predovšetkým tak, že rozbiehame tú petíciu, na ktorej vysvetľujú ľuďom, aké sú jej ciele, veľmi, veľmi podrobne, veľmi trpezlivo organizujeme besedy na túto tému. Skrátka, chceme, aby sa tá idea predovšetkým dostala medzi ľudí. Viete, a to sa týka akéhokoľvek aj iného konceptu samosprávnej demokracie. Ľudia to najprv musia pochopiť. Dostať sa, získať ľudí na svoju stranu, znamená v tomto smere... Ani by ste neviete, viete, hovorilo sa tu o Islande. My tu vieme, čo je to Island. Čo si myslíte, koľko percent ľudí tuší,
čo sa stalo na Islande. Vďaka našim médiám. Tuší. Nie, že vie dopodrobná, ale vôbec vie, že tam čosi prebehlo. Tu je jednoducho, najprv musíme urobiť úplne základnú mravenčiu, osvetovú činnosť na to, aby sme mohli vôbec ľudí presviečať, aby išli touto cestou. Najprv tí ľudia musia vedieť, že niečo také existuje. Takže ako si myslím, že nemôžeme preskočiť jednu fázu a hneď začať ľudí volať, tak povediac, do boja, keď tí ľudia ani netušia, aké sú ich možnosti. Funguje to? No. Ja by som len reagoval na to, ako ste naznačovali to kontinuum, že ten slovenský národ je zvyknutý žiť v diktáte. Ako žiaľ Bohu, s tým musím súhlasiť, ale my musíme tento cyklus rozseknúť. Je to tak zacyklené. Ľudia nemajú moc, preto nemajú záujem. Nemajú záujem, nemajú informácie. Nemajú informácie, potom mi niekto povie, že ľudia nemajú informácie a nemajú ani záujem, preto nemôžu dostať moc. Takže máme taký triangel toho cyklusu a myslím, že ten gordický úzol musíme preseknúť vlastne v každej tej fáze. To znamená, že v prvom rade ľudia musia dostať možnosť, ale v druhom rade musíme tým ľuďom dať aj zrozumiteľné varianty a vysvetliť im veľmi jednoducho, o čo sa jedná v každej otázke. To by mala byť súčasť toho portálu, ktorý tu snáď navrhujeme. A potom aj treba šíriť medzi ľuďmi to, aby sa zaujímali. Treba ich nabudiť. Takže vlastne vo všetkých týchto troch veciach a potom si myslím, že sme schopní to kontinuum preťať a fungovať inak. Ďakujem. Ja len nemám k tomu čo zásadnejšie dodať. Isté. Posledná otázka nášho kameramana. Že hovoril si o tom, že ľudí treba pripraviť na to najprv, že ako si to predstavuješ, či nemôže prísť niekto, kto bude mať väčšiu moc a pripraví si ľudí tak, aby odhlasovali to, čo on potrebuje. O tom som hovoril hneď na začiatku a upozorňoval na to, že skutočne možnosť autokratického režimu je oveľa reálnejšia ako možnosť nastolenia samosprávnej demokracie v tomto čase. Preto, a môžem to zopakovať a zdôrazniť, my teraz nebojujeme o nejakú formu demokracie, my bojujeme o samotnú záchranu a podstatu demokracie, lebo ľudia sú skeptickí voči jej možnostiam. Keď sa spýtate ľudí, tak povedať demokracie. Čo mi za 20 rokov priniesla demokracia? Len biedu a proste potom príde nejaký silný muž, myslím, so silnými rečami a povie, že urobím to takto, takto, takto. Už vám nikto nebude robiť zle, ja sa o vás postaram, lebo títo to nevedia. Je jasné, že pre tých ľudí, ktorí sú v tejto situácii a tých zúfalých s prehlbujúcou sa krízou bude ešte pribúdať, budú viac počúvať na niečo takéto. Budú si chcieť, povedzme, liečiť frustrácie na časti obyvateľstva, ani to tu nechcem vysloviť pre istotu. A hoci vieme, že proste toto nie je žiadne riešenie, nie je to žiadne riešenie ich problémov, ale frustrácia je taká veľká, bude sa tak prehlbovať, že obávam sa, že tá trpezlivosť ľudí sa bude skôr zmenšovať a že budú chcieť nejaké skratky, nejaké rýchle riešenia, ktoré samozrejme neexistujú. A na konci vždy takýchto skratkovitých riešení boli buď plynové komory, alebo vojna. A našim priam poslaním v tomto smere je zabrániť takémuto scenáru, ukázať ľuďom demokraciu, ktorá môže byť príťažlivejšou. Ďakujem za otázky. Aby sme boli spravodliví voči ďalším prednášajúcim, mali by sme začať teraz možno praktickú časť, ktorá možno viac
povie o možnostiach toho, ako by mohla priama demokracia, čo by mohla priniesť napríklad do ekonomického sveta. A poprosím Davida Sulíka, ktorý si pripraví v priebehu nejaké minútky túto prezentáciu a začneme.